Takže zdravím vás, priatelia. Dnes vám predstavím taký celkom zaujímavý projekt, ktorý sa volá Pocket Option. Ja osobne túto stránku poznám, respektíve tento projekt už nejaký druhý rok, ale proste nemal som čas sa nejakým spôsobom ním zaoberať. Ale sledujem jedného chlapíka na YouTube a ten ich veľmi propaguje a sú tam aj veľmi dobré zárobky. Takže o čom tento projekt je? V prvom rade je podstatné, aby ste získavali, ide vlastne o to, že v Telegramovej VIP skupine budete dostávať zadarmo signály a na základe tých signálov budete obchodovať a zarábať. Za tú VIP skupinu na Telegrame nič neplatíte, ani jeden cent. Jedna podmienka, čo je, že sa musíte zaregistrovať pro traderom, ktorý sa volá Liza, je to žena. Pod ňou sa musíte zaregistrovať, register link je tento, jej promokód je tento, použite pri registrácii a ona z vašich ziskov vždy dostáva vlastne 10%, takže to je jej odmena. Takže najprv jej treba napísať na tento Telegram, tu toho vidíte, ja vám ho aj ukážem. Tuto. Takže čo jej treba napísať, takto sa vám to zobrazí, ja som jej napísal, že give me please your registering on the pocketoption.com a ona si tu s vami začne dopisovať, takže treba si to preložiť a tak ďalej a bude vás navigovať. Ale stačí, keď je po anglicky napíšete, že proste od kamaráta ste dostali link s jej promokódom, už ste sa aj zaregistrovali a proste chcete jej signály na obchodovanie. Ona vám napíše a proste si s ňou budete chvíľku dopisovať. Takže ukážem vám najprv registráciu, takže klikneme na tento link. Jej promokód je LizaTrade, takže tu si zadáte svoj e-mail, tu si nastavíte heslo, tu dáte jej promokód, toto dáte have a dáte sign up. To je celé. Príde vám potom, tuším, nejaký mail, takže tie maily treba si riadne prečítať, popotvrdzovať a tak ďalej. Keď to budete mať všetko za sebou, čiže budete už aj v jej VIP skupine, takže toto je o nás, ňou si budete tuto písať a VIP skupina je táto, VIP klub Liza Trader. Tieto signály, to vám za chvíľku vysvetlím, že ako sa s nimi riadím. Takže čítaj, počúvaj inštrukcie, takže samozrejme aj tých signáloch vždy treba pozerať tie inštrukcie, čo tam ona píše, keď volá, čomu nerozumiete, to dajte preložiť, priamo v Telegrame sa dá nastaviť preklad. Počkajte, ukážem vám to. Chcem to ukázať pre tých začiatočníkov, no takto kliknite, dáte translate a tu vám to preloží do slovenčiny alebo do češtiny, to je jedno. Takže signály, ktoré ona zverejňuje vo svojej VIP skupine, tieto časy si treba volať aj napísať na papier. Pondelok je to vždy o 8 ráno, o 1 ráno, útorok o 13, streda o 8, o 13:20, štvrtok o 13, piatok o 8, o 13, sobota o 13. Tieto hodiny vždy buďte prichystaní v jej VIP skupine. Ona väčšinou mám takú skúsenosť, že ona má stanovený čas napríklad, že o 8, ale niekedy začne o 9, niekedy o 9, niekedy o 10. Proste je to na jej rozhodnutí. My musíme proste len tuto vo VIP skupine čakať, kým ona vlastne začne. Tu si môžete pozrieť jej nejaké videá, potom toto je iné video, toto je video vlastne od toho chlapíka, ktorého ja sledujem na Telegrame, no aj na Telegrame, ale vlastne na YouTube už dlhší čas. A on tú Lízu veľmi často propaguje, tento mladý chalan. Možno niektorí z vás ho aj poznáte. Takže vidíte, takže tuto máte plné video, on tam už má trošku inú sumičku. Takže pozrite si aj to video. Je dobré si to pozrieť, aby ste sa aspoň troška zorientovali.
Ale kvôli čomu vlastne robím tento návod? Hlavne, aby ste tí, ktorí si neviete zapnúť titulky na YouTube, lebo sú aj takí medzi nami, ktorí nevedia o tom, že titulky na mobile nezapnú, ale si musia dať YouTube cez Chrome a tam by im slovenské titulky mali zapnúť. Alebo respektíve, že ich zapnú na počítači. Tak preto robím aj tento slovenský návod. Takže, tým pádom, že ste už zaregistrovaní, tak ja sa vlastne prihlásim. Ukážem vám, ako to vlastne vyzerá, ako aj ona vlastne dneska posielala ráno tie obchody, tie signály teda, pardon. Sekundičku, si zadáme kód z Google Authentifikátor. Ten Google Authentifikátor vám odporúčam si nastaviť. Je to veľmi dobrá vec, ochraňuje to. Je to dobrá ochrana vlastne pred tým, aby vám niekto hackol účet a uhádol heslo. Takže ja osobne tu mám momentálne 11,62, mal som včera $121, bol som pažravý, takže som ich troška ako si prehajdákal, aj mimo lízy, lebo som chcel obchodovať sám mimo lízy, takže tak som aj dopadol, ale nevadí, ja som trpezlivý. Dneska som stihol iba jeden obchod, lebo som nevedel, kedy bude Líza obchodovať a posielať signály. Medzi tým som v obchode, tak som stihol iba jeden signál, ale nevadí. Čo treba túto urobiť? Takže takto to vyzerá. Vklady, ako sa robia vklady? Takže prvý vklad je top up. Podmienka, tuto dáme Jose a New Deposit Method, aby ste videli. Podmienka tejto lízy je, že keď sa pod ňou zaregistrujete, aby ste vložili minimum $50. To aby ste vedeli, dobre? Ale k tomu vkladu dostanete plus 50% navyše. Takže netreba sa báť. Ja vám to ukážem. Keď som včera začínal. Vidíte, tu som investoval 50 a dostal som k tomu plus $25. To je dokopy 75. A pozrite sa, spravil som jeden obchod a hneď som mal dokopy $121. Ale bol som potom pažravý, lebo Líza ukončila signály. Niekedy to môže byť, že vám dá 5 signálov, niekedy 10, ako kedy. Takže tak, dobre. No, takže spôsoby vkladu sú veľmi jednoduché. Máte tu USDT cez TRC20, môžete tu kreditkou platiť, Visa Card, Mastercard, alebo tu máte ešte kryptomenami ďalšími. Je ich tu spústa, takže myslím si, že je z čoho vyberať. Ja osobne ináč veľmi rád používam, napríklad Tron má nízke poplatky na transakciách, aj keď po svojom čase na niektorých burzách išli dosť hore, ale napríklad poradím vám kvôli nízkym poplatkom, neviem, či tu tá kryptomena je, napríklad Doge má nízke poplatky. Hľadal som Ripple, ale nevidím ho tu. Nevadí, použite napríklad Doge. Doge má veľmi nízke poplatky. Tu je Ripple. Alebo Ripple. Majú veľmi nízke poplatky. Keď kliknete na tú kryptomenu, ja vám to ukážem, kliknete na ňu, počkáte, on to načíta. Mu napíše, túto stovku si nevšímate samozrejme. Minimum depozit je $50, to aby ste videli. Ten prvotný depozit, dobre? Aby sme si rozumeli. Takže dáte, že 50 a vidíte, tu vám dá 75 depozit. Môžete použiť buď tento promokód, ktorý vám dáva sem, čiže vám dá automaticky, alebo môžete použiť promokód Lisa Trade. Keďže pod ňou sa registrujete, tak vám odporúčam použiť kód, jej promokód Lisa Trade, normálne ho skopírujete, takto ho sem vložíte, pozrite sa. No, is not available, pretože ja som ho už použil, tak to je kvôli tomu. A normálne to proste dáte uhradiť, počkajte. Ešte vám, proste tu vám potom vyhodí QR kód toho Dogecoinu a uhradíte to. Výplaty. Opäť kliknete na svoje konto, tuto máte withdrawal. Takže vklady som vám ukázal, aké sú možné. Výplaty minimum na výplatu je $20. Komisia tam asi není žiadna.
Počkajte, pozrieme sa. Čiže nejaký poplatok asi nie. Dobre. Vyberať môžete Bitcoinoch, Ethereum, Litecoin a Tether, bude ERC20 alebo TRC20. TRC20 je pre mňa najlepšie, čo používam. Tu zadáte sumu, adresu z Google Authentifikátora, čo ja mám, takže potom dáte len continue a výbery prebiehajú veľmi rýchlo. Takže ešte vám ukážem. Dobre, ideme na trading. Samozrejme, ja nebudem teraz obchodovať naživo, lebo to si počkám zase o jednej, budem mať Líza signály. Takže ideme na trading a dám si trading demo account. Takže na demo účte vám to ukážem, dobre? Takže máme tu nejaký demo účet, dostanete sem $50,000 fiktívnych. Ja som sa troška hral, takže už mám tu nejakých cez 5,000 akože pluse. No a ako to funguje? Takže ideme najprv na začiatok, keď Líza začne, aby ste videli. Takže najprv zverejní takto obrázok, dneska štartuje, tuto sa pomýla, že PM, čiže o 8 večer, ale bolo to o 8 ráno, ale nevadí, a 1:30 PM to už je dobre. No a prvé, čo ona spraví, dáva napríklad takýto obrázok, že nastavte si minutáž je tu. Toto sú 2 minúty, takže 2 minúty je M1 je 1 minúta, takto pluskom si pridáte a máte nastavené 2 minúty. Toto je depozit je $5. Je na vás, aký depozit si sem dáte, ale moje odporúčanie je, keď tuto máte depozit napríklad 50, no toto je veľký depozit, ale keď tu máte napríklad, ja neviem, $100, tak si dajte 10% z neho. Čiže 10% zo $100 je 10. Dobre, a s tým budete obchodovať. $10. 10% preto, lebo rátajte, že proste urobíte 10 obchodov. To, že ich môže byť aj menej, to je druhá vec, ale proste, aby ste aj neprišli o peniaze, lebo nie, všetky obchody môžu byť pluse. Poviem príklad, z 10 obchodov môže byť 8 pluse, 2 minuse. Takže preto 10%. Ale je to na vás, keď si dáte viac, tak je to viac. Tak to bude viac. No, potom ona napíše, že poviem príklad, štartujeme o 10 minút, tuto to máte. Quick Real Trading, ona má teraz na účte $677. S tým ona začína. Takže, pardon. Takže, kde sa mi to prekliklo? Kúrnik. No, tu vám zadá, že s čím sa ide obchodovať. Takže toto, keď si zväčšíme, je to euro lomeno rubel OTC. Ale a tu vám dám. Takže si dáme euro lomeno rubel OTC. Takže to máme. Tu keď vám dá, že down, tak dáte down je sell. Keď dá, že up, tak to je buy. Aby ste to videli, ako to funguje, tak ja si sem samozrejme nastavím minutáž len 5 sekundovú, dám si tam $5,000 a poviem príklad, keď ona vám dá down, tak vy si dáte, že sell. Ja sa teraz budem orientovať podľa tohto, takže dám buy a tu vám spraví takú čiaru, túto čiaru vidíte. Na tú čiaru, keď to pôjde, tak proste ste zarobili. Neišlo to na tú čiaru, ja som nezarobil. Teraz si dáme, vyskúšame, že sell. A tu vám vypisuje zárobok plus 92%. Vidíte, zase som nulu zarobil. Tak si dáme. Chcem, aby ste videli ten zárobok proste. Dáme si buj. Takže vidíte, tuto mám tú čiaru, on ide nad ňou, zarobil som $9,600, takže vidíte dokopy. $9,600 je vlastne môj vklad, čiže $9,600 mínus môj vklad bol 5,000, takže čisto ste zarobili $4,600. A takto tie obchody prebiehajú, takže nastavíte si minutáž, dáte si tú sumu, ako som vám hovoril na začiatku,
A keď ona dá down, tak kliknete na sell. Keď dá ona up, tak tedy dáte na buy. A proste len čakáte, nič s tým nerobíte, len čakáte. A ona vám tu potom napríklad vypíše, poviem príklad, a pozor, a pozerajte aj na túto menu. Napríklad tu už je euro lomeno USDT. Takže už potom si musíte dať euro lomeno USDT OTC. Aj to OTC k tomu. Akože neviem, čo to znamená a pre mňa je to nepodstatné. Proste robím to, čo tu u nej vidím v týchto signáloch. No a success to znamená, že hotovo, ona dáva, že koľko zarobila. No a keď napíše, že up, tak hneď dáte buj. Okamžite. Hneď v tom momente to musíte dať. Lebo keď sa oneskoríte, myslím si, o pol minúty, tak ten výsledok môže byť úplne iný, ako zverejní ona tu. Takže preto treba vlastne reagovať i hneď. Treba to mať takto otvorené naľavo, takto otvorené napravo, ale dáte len buy, sell, buy, sell. Takže keď dá ona up, dáte buy. Keď sa napíše down, tak dáte sell. Sell. To je celé. Pozrite, ja vám to teraz ukážem ešte na tomto, dám, že buy. Pozrite sa, tu je táto pomyslená čiara, túto, vidíte? A keď ide pod ňu, tak som nič nezarobil. Teraz dáme, počkajte, môj odhad je, keďže je toto demo konto, tak dáme buy. Vidíte, tu je tá moja čiara, tu je. A keď ide pod ňu, nič som nezarobil, tuto to vidíte. Takže vyskúšame ešte raz buy. Samozrejme, zase to je počiaru, zase som nezarobil. Ale túto minúta až 5 sekundovú som dal len preto, aby som vám ukázal, že ako to funguje. Dobre? Dáme si napríklad 10 sekundovú. Ale vždy si dávajte pri tej líze sú dvojminútové. Väčšinou sú dvojminútové. Takže keď vám ona dá, že 2 minúty, tak kliknite na M1, tu si dáte plus a toto sú 2 minúty. Toto si dáme teraz na 10 sekúnd a ukážem vám. Dáme buj. No, takže nezarobím evidentne. 10, nezarobil som, lebo je to mínuse. Nevadí, vyskúšame znova na 10 sekúnd. Vidíte, tu je tá čiara. Tá vaša čiara. Zase som nezarobil. Nevadí, tak dáme sell a vyskúšame. Tu je tá červená čiara, keď pôjde pod ňu. Ide pod ňu, ide 3, 2, 1 a zarobil som 9600, čiže 4600 čistom. Takže nie je to nič ťažké. Toto je video vlastne číslo 1 a vo videu číslo 2 budete mať môj reálny obchod, čiže trading, quit trading, real account, toto vidíte, to je reálne konto. Čiže dneska po obede spravím samozrejme videozáznam, čiže ako tu ona bude vlastne zverejňovať tie obchody. Ešte dáme takto a nakoniec tu to vidíte. $740 má ona vlastne ako koncový zostatok na balance a začínala 740 a začínala zo 677. Takže 740 minus 677 zarobila $63 a po obede bude dávať ďalšie signály. A keby po obede zarobila, alebo aj vy, keď zarobíte, poviem príklad ďalších $60, no tak za deň $120, to je super, si myslím. No, ale aby ste boli v obraze, ešte jednu vec vám poviem. Aby sa na to ľahko počítalo. Tuto som mal, ja vám to ukážeme na obrázku, 10,88. Keďže som stihol len jeden obchod, tak mám teraz 11,62. 11,62 minus 10,88. Zarobil som 74 centov. Čistom, lebo to je ten rozdiel. Keby som tam mal
10-násobne viac, čiže $108, tak to máte už 7,40. Ste zarobili za jeden obchod. Pri $100. Dajme tomu, že takýchto obchodov spravíte 10. A nech sú z toho stratové, nech je aj polovica stratová, polovica je minus 37. A máte 37 eur zárobok. Zo stovky, $37 zo stovky. To je 3,7% za deň. A žiadna námaha. Dajte si, že krát 30, zo stovky máte $1110 za mesiac. Zo stovky. Chápeme sa? Aké je to perfektné a úžasné. A nič nerobíte, proste tuto ona zverený signál a to, čo sem ona dáva, to robíte buď buj alebo sell. Keď dá up, dáte buj. Keď dá down, dáte sell. Skúšal som tento iTrading, to je umelá inteligencia, ktorá sama vyhodnotí, či má dať buj, či má dať sell a ešte aj časový rámec si samostatne zhodnotí. Viete čo, funguje tak 50/50. 50/50 nie je dobre. Takže tak. Dobre? No. A keď ukončí signály Líza a dá sem nakoniec takúto hlášku, ona vždy sem dá, že ďakujem chlapci za vašu spoluprácu, keď máte nejaké otázky, tak ma kontaktujte, bla bla bla. To keď sem dá, tak znamená, že signály skončili. A preto sem následne dala ona svoj koncový balance. Že proste takto dopadla. Takže, ďakujem vám za pozornosť, dúfam, že sa vám to páči, ja si myslím, že veľmi dobré a veľmi rýchlo sa dá zarobiť. Nezabúdajte, prvotný minimálny vklad je $50. Ja som druhý spravil včera $10 iba. Ale prvý musí byť 50. To je podmienka. Dostanete k tomu $25 bonus, takže myslím si, že je to perfektne. A ešte jedna vec pre špekulantov. Keby niekto z vás chcel tých $50 si vybrať a že bude obchodovať s tými 25, čo dostal ako bonus, na to zabudnite. V momente, ak tých $50 vyťahnete, prídete o ten bonus $25. Dobre? Takže zabudnite na takéto špekulácie. Proste treba tam dať $50 a netreba špekulovať a treba sa riadiť len lízinými signálmi. Takže to je z mojej strany všetko a dám vám potom pod toto video aj link na video číslo 2, kde uvidíte reálne pri tejto mojej sume, ako budem dneska ďalej po obede zarábať. Dobre? Tie signály, čo budem ja vlastne robiť, to nebudem nejakým spôsobom špeciálne komentovať, len vám vždy takto ukážem, že tu je suma, časovka, tu je, že koľko som vložil, tu vám ukážem, že zisk, tu vám ukážem jej signál a jedno s druhým, čo vypisuje a to je všetko. Ďakujem za pozornosť, majte sa krásne a nezabúdajte, že toto video som natočil pre vaše dobro, pretože neregistrujete sa podo mnou, ja z vás nemám ani 1 cent, registrujete sa pod Lízou a ona má z vašich ziskov, z každého zisku 10%, preto máte zadarmo od nej tieto signály. Majte sa krásne.